Dobre. Takže park miniatúr hradov. Je to tu nádherné, oplatí sa sem ísť. Keď je krásne počasie. 100%. To je taká rozhľadnička, z ktorej v podstate to vidieť. Všetko stáčej má perspektívy. Pred nami Holičský hrad. Samozrejme tie hrady sú v pôvodnom stave. Tam sú naše baby a pozoruje mami na rozhľadne Holubyho chatu na Javorine. Ivku idem za chvíľu odfotiť. Ivi, zakývaj. A tam úplne v rohu, také biele veľké, to je Beckov. Celý areál. A tu bude nejaký veľký projekt. Možno Bratislavský hrad, Trenčiansky, ale podľa pôdorysu uvidíme za pár rokov. Červený kameň v strede obrazovky. Nádhera. Aj taká farmička v diaľke. Ovečky, kozičky, nejaké novozelandské. Celé je to v areáli, viac menej v školy. Takže na budúce zase. Ešte troška. Hronsek. Idem dievčatá odfotiť ešte. Ale to budeš to takto musieť vyhodiť. No poďte. Tak to potom ty, ale... Jednu fotku